Takže čaute, ja som Pyrodeny a vítam vás pri mojom ďalšom videjku. Tentokrát som si pre vás pripravil unboxing mojej pyrotechniky a môžeme sa vrhnúť na to. Takže ako prvé sú tu brumčmeliaky, sú od firmy Privatex Pyro a v jednom balení sú 3 kusy. Jeden vyzerá takto. Tak. Ako ďalšie sú tu ohnivé vosy. V jednom balení je 5 kusov, mám 2 balenia a sú od firmy Privatex Pyro. Tak, ďalej sú tu buchajúce kuličky a pekelné buchajúce guličky. Sú od firmy Klásek a v jednom balení je 50 kusov. Tak, ako ďalšie tu máme meteority, sú od firmy Klásek. V balení je 12 kusov, mám jedno balenie. Tak, ďalej, tu mám rozpustilé fontánky, sú od firmy Klásek, v jednom balení ich je 10 kusov a mám 2 balenia. Ďalej, sú tu dymovničky, v jednom balení je 6 kusov, sú od firmy Privatex Pyro a mám jedno balenie. Ďalej tu máme žabákov, v jednom balení ich je 12 kusov, sú od firmy Klásek a mám jedno balenie. Ako ďalej, a vlastne aj posledné prvej triedy, tu máme farebné fontánky, sú od firmy Klásek a v jednom balení ich je 5 kusov. Mám jedno balenie. Tak, ako ďalšie, ale môžeme to skôr zaradiť ako ku príslušenstvu pyrotechniky. Tu mám 15 metrov zápalnej šnúry. Každé balenie má dĺžku 5 metrov a mám 3 balenia. Tak, a my sa môžeme vrhnúť na pyrotechniku druhej triedy. Tak, mám tu petardy 5-násobný hrom. Jedna petarda vlastne vybuchne 5 krát. Jedna rana je silná ako obyčajný pirát. Sú od firmy Privatex Pyro a v jednom balení je 5 kusov. Mám 2 balenia. Ako ďalšie sú tu petardy Mini Black Petard, sú od firmy Klásek, v jednom balení je 30 kusov a mám 3 balenia. Tak, a ako predposledné z druhej triedy tu mám petardy Black Petard normálne, v jednom balení je 20 kusov, sú od firmy Klásek a mám 2 balenia. Tak, a ako posledné druhej kategórie tu mám kompakt, je od firmy Panta Pyrotechnik. Je to kompakt Mini 2, má 16 rán a mám 1 kus. Tak, a my sa môžeme vrhnúť na petardy kategórie 3. A sú tu petardy Mini Bomb a Mini Dum Bum Mix. V každom balení je 10 Mini Dum Bum a 10 Mini Bomb a mám 2 balenia. Tak, ako ďalšie tu mám petardy Bomb. Normálne, jedna petarda má 4 gramy zloží, v jednom balení ich je 20 kusov a sú od firmy Klásek. Tak, ako posledné a zároveň najsilnejšie z tých petard, čo som si objednal, je tu delová rana. Píšu, že je to najsilnejšia petarda na trhu a má 120 decibelov. Podľa mňa je silnejší Dum Bum, ale určite odskúšam a uvidíte test na toto. Tak, a tá je od firmy Klásek, v balení sú 2 kusy a mám jedno balenie. A ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, môžete zanechať na tomto videjku like, odber, ak ste ešte nedali. Určite za ňo budem veľmi rád a podporí ma to do ďalších videí. Určite okomentujte voľakým pekným komentárom a ja sa teším a určite vás privítam pri ďalších videách a zatiaľ čaute!